Mlada princeza, cala radosna, bo u ich zaľadzeným kraľovstve koniečno znova budze bal. Zadumuje, že jakše budze vešelici, že na tom boli dostane moderný gamerský karscelj, a nie tabure, jak co jej mac ostatní raz dostala. Međutim, šicko pada do vody, keď jej mac soopšti odluku, že ona ešte mlada, že by pošla na bal. Pretoto, u njejše budzi hnjiv, ta na scenu nastupa đablik u provadzenju Anhela. Jakše toto šicko zakonči? Odpaťme. Jaj, haša zdravo, ja princeza vidno hej, moja mamka, inšak kraljica, ľadova kraljica, že bi bola preciznejša, ona tu ulohu prevžala od svojej maceri, buvšej kraljici, mojej babi, ktorá totalni car, a ktorá tu ulohu prevžala od svojej maceri i tak tisjači roki nazad do prešlosti. A jak so se už mohli pochopiť, tu funkciju potim jednoho dňa prevežnem ja. Budem panovať zo železnu pescu, u stvari ľadovú pescu. I všetky me budu mušiť sluchať i počitovať. I každý deň mi budu mušiť prinošiť dajaké darunky. Ta šalim še, ja nie taka. Ta ni moja mamka nie taka. Ta ni jedna skorej mojej babi nie bola taka. Nie vredi buď zlý. A i všetky skazky utoria, že na koncu vše pobedzi dobre, takže nađe eksperimentovať i rizikovať. Ha nie? Naše kraľovstvo veľké. U njim še nahodza hori, lesi i vyhodzi na morio. No, vekšinu roka i toto morio zaľadzene, ali nie chyba. Máme jedno mjesto veće za korčolanje. U nas hori i lesi barz visoki. I kolo njih slunko dakus češko predzera. Ali kad pridze ljeto, tedi še slunko upre najbarže kjelo može i ohreje cale kraljovstvo. Šnih na konarok še zablišći, a voda u ozeroh i na morju še roztancuje. Zaljadzeni habi naraz ožiju i tak počnju svoje pljuskanje raz do jednog pobrežja, raz do druhого pobrežja. Ladji, kotri zvyčajno parkirani hed daleko na koncu ľadu, koniečno môžu prísť po same pobrežje, za nam prinoša i švižej ryby. Nemusíš ani tak daleko ísť na koňoch i na sankoch. Ups, toto nešmem rušac. Cale kraľovstvo jakož ožije, keď príde leto. I tak, celý týdzeň, hej, u nás leto trvá celý týdzeň, a nejak dakdze, len daskelo dní. Posle toho še všetko vráca nazad do normály, ale nedumajte, že nám tu tak dopito so s tým všetkým šnihom i ľadom. Še vekšej zabaví, jak sankanie, korčolanie, orucovanie i zarucovanie kapurkoch na tým švece niet. Zadumajte, jak má buď dopito, hev tým decom, co pre celý rok majú lem leto, ta co oni môžu robiť? Lem pojsť na morio i kúpať še. Jaké to má buď dopite? A my še zabaví nikda konca. Ale keď sme kolo zabaví, čula som, že moja mac koniečno bude organizovať bal. Znace, bali bolo i skorej. Ale veď jakož keď ja narodzela, mac hvari, že nemala času i za bali. Hvari, že mala veľa oboviazky kolo mne. Nikda mi nebude jasné, že co zo s tým chcela povesť. Hvari,
Jedného dňa, dok ty budeš mať deti, tak ti všetko bude jasnejšie. Uglavnom, hej, bude bal. I to jediné, co teraz vážne. Prídu hosti zo celého kráľovstva. Budú povolaní hosti z druhých kráľovstvoch a bude i moderná muzika. Baba komentaruje, že tresla še hora a narodila še miša. Nebaš som sigurna, že jaké vjazy majú miši i hory, ale baba ozda zna. Ona je však vše polna s takýma čudnýma vyjavami. Hvari pitanje, že či še to telo ľuďoch i zapíše na bal. Boho dlho nebulo, ta še ľudia odvykli. A umedzi čaše še počali organizovať bály po druhých kráľovstvoch. Ale moja mať stvari, že neka baci. Že bude ľuďoch, keľo bude. Mne najvažnejšie, že by bal bolo trimaný. Tak ľubím tancovať i špívať. Špívať? Joj, budem vám mušiť odšpívať moju novú špívanku. Speciálno som ju porichtala za bal. Idem na bal, špívať i tancovať do rána, idem na bal! Znáte, na baloch bude i princoch. A ja princeza. A mať hvari, že princezi špú tancovať lemzo s princami. Všetko by ono bolo i dobre, keď by sme u kráľovstve i mali da jednoho. Ale my u našem kráľovstve princoch nemáme. Neznám, kto vydúmal také hlúpe pravilo. Mne še toto pravilo vopšte nepáči, ale dobre. Co teraz? Život ide dalej. I hej, za tot bal pôjdem do svojej šivačky i poručím takú najmodernejšiu balskú šmatu. Takú, že by še všetky princové lem za mnou hľadali. A že by mu nej, keď zatancujem, vypatrala jak keď by me holuby na svojich krídloch nošeli. Joj, budem mušet zdať, že by mi še i novú tiaru napravilo. Nemôžem pozutej, co ju každý deň noším na hlavi. Tiara. Gde som ju znova stracela? Że чувствуем совершенно, просто lepsze nie może być. Ale naprawimy, żeby było iście lepsze. Daj, prestaň už s tým všetkým. Celý čas še tu pravíš fina i bešeduješ, že robíš dobré stvari, a u stvari nič dobre nerobíš. Ty daj jej ďabol, rozumieš? A, rozumiem, že si ľubomorná i že vidíš, že ti odberám mušterí. Tá, jaký mušterí? To živí ľudia i dobrí dilašení naplacujú, takže oni nemôžu byť nejaký mušterí. Та не видиш, že si nerozumíš do svojej roboty. Охапше, idź tam tak, kde sebe šeni, lebo len nie odpočívaj. Situácia pod kontrolu i u dobrých rukoch. Nejdem ja nigde i situácia nie pod kontrolu. Знаєш, keď знам, že som такому зробила добре діло, просто mi takto коло ж серця цепло аж горі. Dabome, že horí pekelný oheň. І вець, keď vidíš сліз у очах тих людзох, pretože si im pomohnul, dal надію, що то лепше не може бути. Не я, просто отелю возбудзення не знам ані потолковаць. Аж mi po penci, víš, ty nie ja, pipni. Skore bym varala, že ti to otrovní ihly povychodzeli a nie pupenci. Dobre, ty najiste nerozumíš, co robíš tým ľuďom. Najiste nemáš čувства. Jak bym nie mala čувства? Що я дьявол? І то добрий дьявол. Hej, dobrý diabol, isto jak co izbešnetý pes u stvari pitomí. Hýbaj. Nie. Hýbaj. Nie. A šedni.
просто чувствуем, že nam się nowa misja już przybliżuje. Że się zjawi jeszcze jedna stracona dusza, której będzie trzeba pomóc. Душу, którą będzie trzeba zwyratować ze złych dumków i ją naprawić na dobrą drogę. Znasz, prosto почувствуем takie stwary. Pome. Nie idziemy ja nigdzie, coś i szalena. Dok się stworí nowa misja, automatycznie się tam zjawimy. I nie budem behať za tobou i prowadzić to ty tvoje pupenci, od ktorých mne vychodza pupenci, keď vidím, jakí sú džobací otrovní. Hehe, śmieszna, pome. Nie, nie rozumiem. Absolutno mi nie jasne. Rozumiem, że je kraljica, ale nie może być tak. A jak? Kraljica mi zabranila odchod na bal. Mnie, princezi, zabranjeni odchod na bal. Šajata mala być hlavna, no tako je posle kraljici hlavna. I teraz mi naraz stvari, že bal jeszcze nie za mnie, że som mlada i że mi się nie świeci. A jak mi się nie świeci? Najse mi nie uchodzi do hlavy. I co teraz? Dva hlasy protiv mnie. Mać mi nie došľebodzuje odchod na bal, kraljica mi nie došľebodzuje odchod na bal. Šťastie u nešťastie, že u pitanju jedna osoba, ta duplo meni roboty za nahvarjanje, že bi še predumala. Ale jak ju nahvarit, že bi še predumala? Jedina osoba, która ju pozna lepsze otce, to jej mac, buvša kraljica, a tvoja baba, a jej mac. Mac? Mac. Dúfam, že sme zeškali tú malý mačku. Hlavným, lemu problému tým, že moja mac kraljica, ta jak jej dzivka, moja mac može buď si poslucha svoju macer, moju babu. Ale ja kraljica može i svojej maceri, mojej babi, zabraniť odchod na bal. Ta vec obidva ne pojdeme na bal. Nej sebi ukapčať z rozdumovania na najhlasnejšie. Dumaj. Ja dom, že treba, že byš pošla na bal. Skladam się, ale co ty? Nie słuchajú, vidí, že je nie celkom svoja. Treba, že by si posluchala svoju macer i svoju kraljicu, co u tým slučaju ustvari jedna ista osoba. Skladam się i za tobą, ale kto teraz ty? I co si zo spajtašku? Dobre jej. Nie tak, že je to prírodné spravovanie, ale povedzme, že doktora ešte vše netreba volať. Dobre mi, nie treba nejakého doktora. Keď ti się nie pačíme o spravovanie, nepač na mne. Jak nie patrí znať, keď neznám, či o teľo vykrúcaňoch neostaneš zahlobená do jedných z tých čudných pozov. Neostanem. I dalej nie znam, že kto chce i co chce, a co najhorsze, ani jedna se mi nie ponúkli práve riešenie. Budem vás mušiť zamodliť, že by ste vyšli, lebo povolám čuvaru, že by vás vyrúceli. Modlím sa, nevolaj nikoho. Došli boznam, že by sme ti še predstavili. Mi Anhel I diabol. Tebe na výsluhy. Modlim. Anhel. Diabol. Stráža! Dobrý reflexy, Anhelčku môj. Ďakujem. Tá ísť do diabla. Co ci ja mám ďakovať? Krašne, buď kultúrny. Hej, a je postoja hranici. Co, chceš mi dať co povesť? Halo, životinky, neváceše? Nevadíme še, mi to už barzite na živci. O Bože! Vypatra som pošaljela, či co? Prividzujú mi še jakieś či životinky, či co? Ište i bešedujú. Próbujem nakrátko zađmuriť, tam môže buď nestanú, dok zavrem oči.
1, 2, 3, 4, najše moja mrija zmiri. Joj, njedih, privizovalo mi se. Joj, ša ti to nie privizovalo mi se. No, ale nie budź rozczarowana. Obrać czytadzi i czytaj jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, najše moja mrija zmiri. 1, 2, 3, 4, najše moja mrija zmiri. Joj, njedih. Všetko to bola len časť mojej mrije. Šavoni tu. Ša tu sme tebe na vysluhy. Daku zimi musimy frontować. Liem, że Angel hvari, że humor daku z nią zbilna stvar. Ta nie poczytuje mój smysl za frontu. Nie ušore frontować z ľuďmi na taký spôsob, jak co ty robisz. Modlím krašne i vecej mi nie zatýkaj usta. Ta, hajde, modlim se. Ale sluchaj ty, dziwočko. Modlim? Dziwočko? Ja princeza. Nija. Žijem u velikim zamku, nošim krasne šmati i na hlavi mam i tijaru. Tijara. Zašto mi ju znova zohabila? Liem ty znamire pohľadať tiaru, to še vrać tazi na poradu. Čakaj som nás, daj, čekajte me. Čekáme. Слухай ме добре. Не дошлебодим ти, že by si ju posprevedala, jak ostatnju mušteriju, co si posprevedala. Hehe, varela, že mušterija. Modlim se, ver mi holjem raz. Naiste mam super ideju, ktorá še konečno i tebe bude pačić. Ozda mi posle toho už budeš veriť, že ja ľuďom žádam len dobre. Dobre, ša ty ďabol. Nie znam, jak môžeš vyhvariť slovo dobre a nie zapaliť še takojo teľo cigaňstva. Dobre. Teraz, keď by te dajaký hrom poštret hlavy, bam! Ale sluchaj, dok čekáme tu malú, že by našla svoju tiaru, nie odbehneš do kuchni, prinies mi pohár vody. Co? Vody? Ty piješ vody. Ha hej, cože čudné, nešveme hardlo drapať. Vozduch mi cožka suchý, nezvykla som na také. Vozduch si suchý. Šajak, že vám tam upekle, keď nemohím šadzi dookola. Kasnujeme ionizátory. No hajde, ísť mi po vodu. No dobre, ale nerúšaj nič. Hehe. Na bal, teraz ideme my, špívať i tancovať do rana. Na bal, teraz ideme my, tralalalalalalala. No cože tu také veselé naraz? Ha co? Ideme na bal! Na bal varíš. Hej, ďablek mi pomôže. Celý plán má porichtano i nemôže, že by sa neudalo. Naiste. Ups, tá hej, nestaraj še. Všetko bude ušore, standardná procedúra. Nikto nebude pokaličený a všetci budú zadovoľní. Bombona! Mua! Sigurna si, že všetci budú zadovoľní. Ha hej, balu pytaniu, cože môže pojsť po zlu? Co môže pojsť po zlu? Normálna si princezi stroho nakazané, že jej nemiesto na balu. Popri všetkej stráži tam budú i jej rodiči, odnosno sama krajica, ktoré jej i sama nakazala, že jej nemiesto na balu. Jo, jak ty še preveľo rozumuješ. Še, co by bolo, keď by bolo? Daj takú zimprovizuj, probuj buď opuštená. Prečo še taký negatívny dumky? Še ty, Angel, trebala byš buď veselá, pozitívna? Trebala, ale keď robím jednu zostobu, jak môžem buď veselá, pozitívna? Neznám, či som obšte normálna. Tá normálna, ši. Hajde, opušť, takú si ver mi na slova. Tebe, že bym verela. Znači všetko tak, jak to sme še poradzeli? Hej, všetko tak, všetko si krásne podpísala a krásne sme še dohvarili. Joj, jaká som vzbuzená! Prosto sebe nemôžem veriť! No dobre, nevozbudzuj sa až tak. Všetko bude už šorele, mi prinešeš už to tu, tiaru. Joj, hej, tiara, tako ti ju prinešem, čekajte me! Tiaru? A co, sama ponúkla. I ja ľubím dostávať darunky. Keli dobrý dila som po teraz robila a nikde som nič nedostala. Dobrý dilaša, dobré dilo, keď by ste tak poštret hlavy vdrelo, tá by ho neprepoznala. Dobrý dila. Dom, že teraz už daku zvidumuješ. Nevydumujem ja nič. A ček,
tiara. Jak tiara? Jaký jem tiara? Co podpísala? Daj na opatri. Ha nič, standardný kontrakt, co? Znam, že si znova da co speťala. Daj na opatri. Nič, to pomedzi mne i moju mušteriju. Varila som ti, že to nie mušterí, ale živí ľudia, osoby. Dobre, teraz sú živí. Neusudiš, že daj mi tot papier. Ha dobre, no ne dávaljem tijaru. Princeza potpisala, že dávaj. Modlím. Varim, že princeza potpisala, že dávaj. Hlasnejšie. Jak špíva nočku, co ste tak práve hlasno i veselo špívali? Hajď načujem. Ha špívaj. Že mi dávaj svoju dušu, dobre, zadovoľná? Že si za to tú sluhu dávaj svoju dušu. Predala odchod na bal za svoju dušu. Ale nestaraj się, to standardna tarifa, všetko bude ušora. Tebe može buď budze ušore, ale ľuďom duša všetko. No dobre, to chabím jej tijaru. Zadovoľná? Ale na čej tiara, keď stráci svoju dušu? Jo, ak ty znova o všetkým barz rozdomuješ. Nie, nedošebodím ti. Anhelčku už pozno. Všetko sme už poradzeli a aj všetko podpísané. Znam, ale pokiaľ to celý plán nevytvorí do samého konca, všetko, co podpísané, neváži, prepadá. Hej, tak, ale plán prebarz dobrý, nemôžeš veci nič. Tebe je mne právo, že znova ja pomohla, a nie ty. Nemáš právo. A co môžeš zrobiť? Uvidíš. Život dakedy zna zdabac na bar skomplikovanú partiu šachu. Ta tak, pokľa ďablik so svojima figurkami barže bavel macúrky jak šach, Anhel do toho baviska ešte vše neuključel najvažnejšiu figurku – kraljicu. To daco, co ďablik neurachoval do svojho plánu a Anhel tu, že byše jeho plán neziscel. Odpaďme, že jakše toto všetko so s princezovým odchodom na bal zakončí. Ušore znači tak, prez oblak, po civi 2 povrhi dolu, po ogradi, prez 2 balkoni, od tamac preskočić na konar. Prejz na druge drevo, a potim preskočić na murik. Po muriku idem pošlidujući balkon, tam še prependram na krov i skakam na šopu. Po drabini zihodim zo šopi, po cihi kološitskih životinjoh, popod amfort kapuru, ta po pobrežje. Šednut na čamec, po cihi prejsť kolo lebedoh, že by še ne pobudzeli, a vez na druhým pobrežju, co šviče do lesa, tam na peršej čistini pri dubovomu pnjaku bude koč, kotri djabol mal pojednac. Odlično, prosto jednostavne. Najopatrime, že či všetko tu. Joj, budem najkraša, mac še bude cešic. Ups, mac nešme doznac. U stvari, taka budem krasna, že me mac ani ne prepozna. Tot djablov plan nježe genijalni, ale každa čest. Znači tak, toto mi ne treba. Suknja tu, cipeli tu, šminka tu, zlatni prikraski tu, tijara, drži mi znova tijara. Princezo, kadiši. Kraljica, mušim sekac. Princezo, kadiši. Zabula sam stvari. Princezo. Do čorta, njet času. A tuši, cože še nie ozdivaš, nie čulaš, že se dovolujem. Ha, čula sam coškalj, ale znaš jak to tu na tim povrhu. Po konko všet zeškah viš jakiš cug, bo všet zeškalj potverani jakiš oblaki. Ta vec už nie mož buď sigurni, či cug, či da to kriči. Cug?
Nie obećala som nijaki cug. Joj, hej, na tim povrhu, da kedy taki cug zna cahac, že to nenormalne. No keď tak, već rozkažem, že by še tako i všetky oblaky popravjali. Ta hođi ih nikda već se ani nehodno otvoric. No, nie tako i to také neobchodné. Človek še zvykne. A nahli premenky nie vše znajú buď dobri. Nijaki nie problem, mile mojo. Tako i nješka bude pokončene. Joj, ďakujem. No ale nie preto som prišla, Guce. Znaš, princezočko moja? Hej, nie preto. Nie. Znaš, dako zminie pravo, že som ci nedošľabodela odchod na bal. Mamo, dom, kraljico, nema vam co budznie prawo. Znaš, bal to ozbiljne slučovanje i nahoda, že bi še končali daki ozbiljni stvari. Hej, pravda, jest tu co pojest i popic i muzika hraje taše i zatancuje i zašpiva, ali takedy še znaju i cali kraljovstva tu prekravac. Tak jak mož zoprec, tak može i zorveć, ne daj Bože, da jaku vojnu. Zna buď neprijemno. Co? Vojnu? Jaku vojnu? Ma budz vojna? Ta nie, mile jedno, nie bude nijakej vojny. Ale znaš, staršiši často znaju spravovať i bešedovať na jeden spôsob, a u hlavoch im celkom druhý namíri. Všetky krašne poobliekani s bílýma rukavičkami na svojich rukoch a pod nima znajú buď nečistí ruky. Fuj, nie umývajú ruky skôr, jak položia rukavičky? Tak ja som ešte nečula. Ta nie tak som dumala. Ale znaš, bal to šve do drosnutých. A ty ešte dzivče, ešte veľa odrastania pre tobu i nežadala bym, že byš ešte počala brúdiť so zdaštím, co ešte nerozumíš. Nie, nerozumím. Práve preto i dumam, že si ešte nie miesto na balu. Ľudia znajú buď takedy jak diabli. Dumajú, že robia dobre a celý čas robia najčiu škodu. I co bardziej dumajú, že robia dobre, to škoda i väčša. Hovoria za takých ľuďoch, že sú bezdušní, že predali dušu diablovi, že im boli vážnejšie takí bohatstva i namíry, jak vlastná duša. No ale, což je tak poobliekana? Palej stvárici porozrucovaní po chyži. I oblakci otvorení, ozdanie, že on nemôže zavrieť. Ta nie, môžu zavrieť a stvári a ja... A ja sa seknúc. Co? Steknúc? Dze? A nie, nigdzie. Lem som sela vyzotac, preblečiť še, našminkac i vec vojsť na bal. Nerozumím. Hovorila som, že nejdeš na bal. Znaš, skorej tu pri mne boli Anhel i Djabol. Anhel i Djabol? Hej, čuli, že nešmem pojsť na bal, taše mi ponúkli pomohnúc. Ponúkli ti pomoc? Hej, u stvari Djabol. Dok Anhel odbenul Djablovi do kuchni po pohár vody, mi še všetko poradzeli. Nerozumím, jak? Djabol mi len chcel pomohnúc. Varil, že nelem, že mi pomohne vojsť na bal, ale že tam až bude mi najkraša. Joj, dušičko moja. Podpísala som jaký šik paper, že za to tú usluhu zaplacím zo stiaru, ale tam ešte veľa ti opísalo so zdrobnými bukvami. Neprečítala som. Hýbaj. Nestaraj še. Vjerojatno ti še len pridrimalo, ta še šnila. Nie, nešnila som. Nija. Tu za Anhel rozbili pohara i tiari mi net. Všetko bude u šore. A tiara ci u babovej chyži. Ochabela si ju tam, keď še jej pošla vyponosovať, že ti nedošli bodzim odchod na bal. Jak znaš? Varela ti? Ša hej, starala še zace. A znaš ti, že ja zace sem len najlepše. Hýbaj, ideme opatriť salu, u ktorej bude bal. Dok ešte ľuďov niet. Joj, nie tak som chcela, že by še všetko zakončilo. Nikda ty nesteš tak, jak by trebalo.
Preto ja celý čas tu merkujem i na nich, i na це. Nie rozumiem, że jak ty na co możesz merkować, kiedy za mną tu tak zabiegujesz, morścisz się i doganiasz. A toto, co ci u šercu, to i vidiš. Zli ľudia vidzaľam zle u druhých ľuďoch, pakostní ľudia vidzaľam pakosť a dobrí ľudia vidzaľam dobre pri druhých ľuďoch. A ty diabol, poprirodiš i zlé, pakostné, nedobre i normálno, že nikda neobačíš toto, co ja robím kolo tých ľuďoch, co ich probuješ posprevedať. Ale ja scelałem dobre. Z mojego boku patreno ty zlá. Z tvojho boku patreno, hej, máš právo. A je tvoj bok nepravdivý bok. Ty zcela dobre, takže si pomohla princezi sprevednúť svoju mater i svoju kraljicu. A tak ešte nerobí. Chcesz powiedzieć, że princesa trebala posłuchać swoją mater i że nie trebala pójść na bal? Práve tak. Veľa ešte neskladáme s tým, co nám starší lebo rodiči utoria. I dúmame, že nemajú právo. Ale musíme rozumiť, že zašli oni takú zmudrejší od nás. I že nám žadajú len dobre, preto i zle nikda nepobedzi, bo je mladšie od dobroho. Dom, że teraz już daku zwidumujesz. Nevidumujem, bo keď bym vidumovala, vec by ani uce nepostojalo toto kus dobroho, co ho máš. Nie pacisze mi, że masz prawo, ale wy patra na isce masz prawo. Mamy przynosić dobre i drugim ludziom.